Ahojte, zdraví vás PXS v spolupráci s Czech Fashion Council a vďaka podpore Czech Fashion Council robím pre vás tieto reporty každý mesiac. Dnes report Hype Flow, Stream and Zeitgeist v roku 2025 až rok 2026, keďže ja mentálne sa pohybujem už na tomto rozhraní. Dnes máme ešte stále jún, koniec júna 2025 a oficiálne v kalendári a začínam Future Primitive Designom. Keďže Future Primitive Design je niečo, čo je veľmi aktuálne a niečo, čo dlhodobo frekventuje istý trend, a to je výrazne eklektická, celkovo eklekticizmus ako dlhodobý trend, ale výrazne eklektická kombinácia niečoho veľmi starého, ancient, posvetného, rituálneho, historického, primitívneho a niečoho veľmi moderného, futuristického, progresívneho, extrémneho, kybernetického, vizionárskeho. Kombinácie týchto dvoch elementov vytvárajú veľmi zvláštnu kombináciu prostredia, ktorú poznáme najmä zo sci-fi filmov a seriálov. Obzvlášť by som vybral seriál Raised by Wolves z produkcie Ridleyho Scotta, kde máme androidov, ktorí sú integrovaní do starovekej krajiny. A vôbec kombinácia elementov, kedy si často spomíname na staré kultúry typu Majov a starých Egypťanov. A zároveň na to máme hlboké a silné astrologické až futurologické vízie ich astronomických konceptov. Znie v posledných rokoch a vôbec celkovo na svete je veľmi aktuálna, aby som povedal, že stále viac a viac nadčasová a stále viac a viac súčasná, aktuálna pre súčasného človeka. Takže toto všetko v sebe tento trend zohľadňuje, prináša a je veľmi dôležitý z hľadiska toho, ako pristúpiť vôbec ku kombináciám prostredia, kedy naozaj je veľmi dôležité integrovať do tých vizionárskych progresívnych koncepcií veľmi siahodlé, hlboké, zakorenené, staroveké a proste vôbec až také tie rituálne vízie z našich primitívnych čias. Takže toto konkrétne je dizajn od Anastasie Dudik, ukrajinskej architektky, ktorá takto úžasne do tejto dezertnej krajiny vytvorila takúto futuristickú, chladnú, ale zároveň aj na hornom obrázku máme niečo ako kozub, alebo také to sedenie okolo kozubu, stavbu. Takže Future Primitive Design. Ďalšia vec je veľmi špecifická, ktorú som vybral ako príklad z fashion marketingu bez prostredia gamingu a módy. Je to label alebo značka God Mode, ktorú aktuálne launchujú osobnosti, tento label založili Rina Sawayama, ktorú poznáte ako britskú alebo UK-based singer personality, a takisto Chloe Grace Moritz ako americkú herečku alebo celebritu, ktorí vytvorili tento mladý beauty label, beauty brand pre konkrétne hlavne pre klientelu, ženskú klientelu v oblasti gamingu, teda v gamingovom sektore, čiže je priamo integrovaná komunikácia tejto značky, priamo integrovaná do propagácie hier, do gamingových platform a vôbec do tohto rozhrania. Takže veľmi zaujímavý projekt, odporúčam sledovať. God Mode. Ďalšia vec, ktorú tu pre vás mám, je psychoanalýza, psychoanalysis. Až s pozoruhodnou divnosťou sa objavovala posledné mesiace a roky. Veľakrát sa ňu odkazovalo. Až som tomu nerozumel, prečo je dnes Freud, Jung, Lacan, tak Kristel a podobný, tak aktuálny. Prečo sa na nich takto odkazuje? By som povedal, že zažíval takú miernu renesanciu. Ja by som to vysvetlil asi tak, pre mňa osobne rozumiem tomu tak, že je to predstupeň k takej tej väčšej psychopatológii až psychotike, psychózis, ktorú rozoberám vo svojich sentience konceptoch,
keďže v oblasti unhinged, šialeného chaotického prostredia nezostáva jedincom nič iné, ako správať sa viac a viac psychotickejšie. Každopádne, psychoanalýza, snažili sa niektorí thinkery, niektorí analyzátori, niektorí vôbec ako teoretici a nielen ju vyťahovať z dôvodu vyjasnenia, ozrejmenia nejakej podstaty prapôvody, podstaty duše človeka i nejakých jeho animálnych pudov, inštinktov, stavov vedomia, podvedomia, nevedomia a podobne, nejakým spôsobom vysvetľovať nejaké archetypálne štruktúry a viac tak zapájať také tie God state archetypy do každodenného života. Takže celkom pozoruhodný trend, avšak si myslím, že sa už od toho trošku odnímame, že sa to trochu rozbíja do takých vlastných individuálnych osobnostných nastavení. No uvidíme, ako sa to pohne ďalej. Ďalšia vec, ktorú mám pre vás, je manuscripts. Manuskripty ako diela vytvárané rukou. Fyzické objekty, ktoré vytvoril človek alebo akákoľvek iná entita svojim fyzickým telom. Čiže niečo, čo nie je vytvorené, nie je generované. Niečo, čo nie je vytvorené novými technológiami, novými alebo mixnutými médiami. Niečo, čo nie je vytvorené umelou inteligenciou. Niečo, čo nie je vytvorené elektronickou inteligenciou. Niečo, čo nie je vytvorené digitálnou inteligenciou. Manuskripty ako vaše osobné zápisy, vaše osobné kresby, diela, sigily, proste akékoľvek formy zápisov, zákresov, odkazov, listov, ako posvetná komunikácia, ktorá bude stále čím ďalej viac a viac naberať na dôležitosti smerom do budúcna. Ozaj, ešte aby som nezabudol povedať, v pozadí nám hrá hudba od Pan American, kolaborácii s Kramer, nádherná taká lamenting, contemplating kompozícia, ktorá vyšla teraz zrovna pred pár dňami na konci júna 2025. Túto vec, ktorú tu mám, je všetkým vám známe hračky Labubu, ktoré sa objavujú čím ďalej tým viac okolo nás, na našich taškách, na TikToku a všade možne. Stojí za nimi company Pop Mart, ktorá momentálne má trhovú hodnotu väčšiu ako slávne známe kultové hračkárske filmy ako Mattel, Hasbro a Sanrio dokopy. Takže vidíte obrovskú vlnu nostalgie, obrovskú túžbu po zase nosiť doplnky, hračky, detské veci okolo seba, na nás, byť viac deťmi, byť viac childish, byť viac nezáväznými, byť viac slobodnými. A tieto tendencie budú len ale naberať na sile. Ďalej tu mám pre vás Triennale Voce, alebo milánske Triennale, ktoré konkrétne tento záber je tu kvôli tomu fontu, kvôli tomu zápisu, tomu signu nad dverami. Tento portál, keďže je veľmi taký ľahkovážny, voľný, taký traslavý, taký proste len zápis rukou, čo čím ďalej tým viac opäť bude dôležité, ako som spomínal predtým v súvislosti s manuskriptami. Takže toto je forma grafického dizajnu, ktorá prechádza už do nejakých svetelných tabúl a 3D objektov, ale všetko to vychádza z tejto potreby väčšej autenticity, väčšej priamosti, väčšej uveriteľnosti, väčšej pravdivosti. Ďalšia vec je veľmi zaujímavá záležitosť, je to najväčšia alebo najvyššia 3D vytlačená stavba, myslím si, že sa nachádza vo Švajčiarsku. Tie štruktúry sú podobné ako Future Primitive Design, ktorý som začínal túto prezentáciu. Je to podobná taká dosť alienujúca štruktúra, ktorá nám trochu odkazuje alebo pripomína Alien franchise, legendárne votrelské filmy, legendárne filmy z 80. rokov. Každopádne je to stavba architekta Michaela Hensmeyera a ETH profesora Benjamina Dillenburgera, ktorí vytvorili takúto záležitosť v takom švajčiarskom mestečku, ktorú v podstate vytvorili roboti a postavili ju roboti alebo robotické technológie a je to bez hliny, bez nejakých ťažkopádnych alebo v zmysle archetypálnych štruktúr, čiže naozaj future objekt postavený, vytlačený na 3D tlačiarni, ktorý nám opäť, aj tento celkový záber, ako ho tu mám, generuje alebo nejakým spôsobom pripomína nejakú katedrálu, nejaký posvetný mýtus, nejakú mytológiu, v ktorej žijeme,
ktorú rozpracujeme, o ktorej snímame, ktorá nás ženie dopredu a o mnoho viac vypovedá o tej pravdivosti, o tom hľadaní nejakej hodnoty, nejakého jadra v nás. Takže zase veľmi zásadná záležitosť pre súčasný zeitgeist. V súvislosti s tým, tu mám album od Animi s Y, tento DJ, ktorý spolupracuje aj s Grimes, aj s mnohými inými, slávny, vyhypovaný najmä na tých sferických objektoch v Las Vegas a v Kalifornii, obrovské tranceové parties, ktoré robí a obrovské spektakulárne inštalácie, tak vydal teraz nový album, ktorý sa volá The End of Genesis, ktorý opäť niečo nasvedčuje tento názov. Ja ho mám tu kvôli tomu, že ten album opäť veľmi vypovedá o súčasnom zeitgeiste, je veľmi komplexný a ten zvuk, celkovo tá atmosféra je naozaj niečo ako taký chladnokrvný pocit technológií, ktorý je mixnutý so silnou animálnou a vôbec pudovou, inštinktívnou dušou. Takže vypočujte si túto súčasnú dosku. The End of Genesis stojí za to. Je plná silného transu a euforických stavov a veľmi zaujímavé, opäť vizionárske dielo. A na záver tu mám veľmi veľkú zvláštnosť, ktorú chcem s vami zdieľať a pri ktorej sa chcem s vami pozastaviť, a to, že minulý rok na Vianoce mal premiéru v Amerike kultový horor Roberta Eggersa Nosferatu, ktorý bol v podstate remakeom slávneho Nosferatu z 20. rokov 20. storočia, kde hrala Lily Rose Depp, fantastickú Lily Rose Depp, fantastickú hlavnú úlohu a hlavnú rolu, hral tam Willem Dafoe, hrali tam úžasné osobnosti Aaron Taylor-Joy a tento Nicholas, neviem jak sa volá, ten, ktorý hral jej manžela. Každopádne, veľmi silný film, veľmi symbolický film, veľmi nostalgický film, veľmi intenzívny film. Nosferatu bol na konci minulého, respektíve v našich kinách na začiatku tohto roka. Cez leto sú uverejnené správy, že prichádza film veľkého hororového režiséra Guillerma del Tora Frankenstein, ktorý je opäť v podobnom nastavení, čiže kultový príbeh Viktora Frankensteina na báze diela legendárnej, feministickej, silnej, výraznej autorky, ktorá napísala, myslím, že prvý román ženskou rukou napísaný Mary Shelley, ako teda dcéry slávnej sufražetky, teda prvej feministickej protesterky Mary Wollstonecraft, takže naozaj úžasné diela. A teda Guillermo del Toro sa rozhodol, že sfilmuje aktuálnu podobu Viktora Frankensteina. Pozrite sa na ten zápis, on mi pripomína ten zápis Nosferatu z minulého roku. Takže opäť zase rukou písané písmo, manuskript, sila, intenzita, výpovede vlastnej duše v tomto momente, v tejto chvíli. A aby toho nebolo málo, je to doplnenie, táto trilógia, tento triple hardcore XXX premiérou filmu Dracula, ktorý tiež prichádza do našich kín od legendárneho Luca Bessona. Pozrite sa tuto na ten fond. Tento je technickejší, je taký metronomejší, je taký surovejší. Mne veľmi pripomína fonty, kedy som sa živil grafickým dizajnom v 90. rokoch, sme používali hodne font na začiatku milénia, hodne font Impact. Taký jednoduchý, boldový, priamy. Teraz hodou okolností nedávno denník Právo v Českej republike sa reinoval celú grafiku a vytvoril podobný font, ktorým je napísaný jeho logo. Je to veľmi zvláštne, že tento font opäť prichádza v súčasnej dobe, pre mňa veľmi heavy, veľmi nostalgický, veľmi intenzívny, veľmi silný, veľmi symbolický do módy. A proste Dracula v tomto fonte, veľmi divná atmosféra od Luca Bessona, takže sme dostali a dostávame v tomto období všetky tieto tri silné osobnosti, teda Nosferatu, Frankenstein, Dracula, do našich kín, do našej imagery, do našeho vnímania, do našeho vedomia, čiže obrovská dávka intenzívneho mindfucku a čo s tým urobíme je na nás, ale extrémne to vypovedá o súčasnej spoločnosti, ktorá proste hľadá také tie obrovsky silné archetypy, na ktorých postaví svoju víziu a o ktorých sa potrebuje oprieť a skrátka, aby sa nepotopila v tých topiacich pieskoch, ktoré nám unikajú stále pod nohami. Takže ideme na to, ideme do toho, držme sa, veľa síly. Ďakujem vám za pozornosť, na budúce.